Predstavte si digitálneho asistenta, ktorý nie je len nejaký hlas v telefóne. Skôr si predstavte bytosť, takú, ktorá vás ráno pozdraví z inteligentného zrkadla. Aha, chápem. Počas cesty do práce sa s vami rozpráva cez displej v aute a večer vám pomôže s nákupom na kiosku v supermarkete. A teraz asi príde to najdôležitejšie. Presne. Je to stále tá istá bytosť, s tou istou osobnosťou a hlavne s tou istou pamäťou. A o túto kontinuitu tu ide. Je to vízia, ktorú sa snaží naplniť projekt openhuman.ai. A tie podklady, ktoré k tomu máme, sú fakt fascinujúce. Určite to nie je len ďalšia četovacia aplikácia. Vôbec nie. Oni to sami nazývajú, a to sa mi páči, App Store pre digitálnych ľudí. V podstate je to trhovisko, kde si ktokoľvek môže vytvoriť, kúpiť, alebo aj predať svojho digitálneho spoločníka. A zdá sa, že načasovanie je tu úplne kľúčové. Všetky tie technologické dieliky tejto skladačky, tu už predsa nejaký čas máme. Máme. Umelá inteligencia, ktorá vedie zmysluplné konverzácie. Hlasy, ktoré sú na nerozoznanie od ľudských. A samozrejme fotorealistická 3D grafika, ktorá vyzerá ako z filmu. Tak prečo sa to nedieje už dnes? Kde je ten problém? No, pretože napriek všetkým týmto pokrokom stále niečo zásadné chýbalo. Bola tam akási neviditeľná bariéra, ktorá oddelovala digitálne postavy od pocitu, že sú naozaj. Že sú prítomné. Presne, že sú prítomné. A práve tu sa dostávame k jadru problému, ktorý sa OpenHuman, ako sa zdá, snaží konečne vyriešiť. Dobre, tak sa na to poďme pozrieť do hĺbky. V tých materiáloch sa spomínajú 3 veľké revolúcie, ktoré dozreli takmer naraz. Prvá je mozog. Veľké jazykové modely ako GPT-4. Tie vyriešili schopnosť uvažovať, rozumieť kontextu. Digitálni ľudia už proste nie sú hlúpi. Potom prišiel hlas. Služby ako napríklad Eleven Labs dokážu generovať reč, ktorá má emócie, intonáciu, dokonca zaváhanie. Skrátka už neznejú ako robot. Presne. A nakoniec tvár. Nástroje ako MetaHuman od Epic Games, tie vedia renderovať ľudské tváre takmer na nerozoznanie od skutočných. Takže máme bytosť, ktorá je inteligentná, znie ako človek a aj vyzerá ako človek. To znie ako hotová vec. Čo tam teda ešte mohlo chýbať? To, čo tie zdroje označujú ako posledné úzke hrdlo. A tým je prirodzený spontánny pohyb. Pohyb? Akože gesta? Gesta, reč tela, drobné pohyby hlavou. Všetko dokonale synchronizované s tým, čo tá bytosť hovorí a cíti. A je fakt zaujímavé, prečo je to taký ťažký problém. A prečo teda? Pretože gesta nie sú priamo viazané na konkrétne slová. Súvisia s rytmom reči, s emóciou za tými slovami, s celkovým kontextom. Aha, rozumiem. Preto dnešné postavy, povedzme v hrách, alebo virtuálni asistenti pôsobia tak strnulo. Áno. Buď stoja na mieste ako sochy, alebo opakujú tú istú krátku animáciu stále dookola. Pôsobia tak nejako bez duše. Presne tak. A riešenie, s ktorým prichádza OpenHuman, je v podstate choreograf, ktorého poháňa umelá inteligencia. A to v reálnom čase. Ako to robia? Používajú na to tzv. Difúzne modely. To je podobná technológia ako tá za generátormi obrázkov typu Midjourney. Lenže namiesto toho, aby sa model učil generovať pixely, učí sa generovať plynulé ľudské gesta. Na základe čoho? Na základe textu, zvuku a emócií. A výsledkom je postava, ktorá konečne pôsobí živo. Dobre, takže tvrdia, že vyriešili problém s pohybom, ale ako to celé chcú dostať k ľuďom? Jedna vec je technológia, druhá je biznis. Tie zdroje opisujú celý ekosystém, ktorý stojí na 3 pilieroch. A ten prvý, bez ktorého by to celé padlo, je tvorca. Áno, celý ten koncept je postavený na myšlienke otvoreného trhu. Podobne ako na App Store neprogramuje všetky aplikácie Apple, ani tu nebudú všetkých digitálnych ľudí vytvárať autory platformy. Spoliehajú sa na komunitu. Presne. A lákajú ich motom. Vytvor raz, predávaj všade, zarob 70%. To znie dobre, ale čo presne taký tvorca dodáva? Predpokladám, že to nebude len nejaký 3D model? Nie, je to komplexný balík. Tvorca skladá digitálneho človeka z 3 hlavných častí. Prvá je osobnosť. Čo to znamená v praxi? V praxi je to napojenie na nejaký jazykový model, ktorý definuje charakter, znalosti, štýl komunikácie. Druhá časť je vzhľad, to je ten 3D model tváre, tela, oblečenia. A tretia je správanie. Správanie? Sada pravidiel. Ako postava reaguje na rôzne emócie a situácie. Počkaj, to ale znie neuveriteľne zložito. To predsa vyžaduje, aby bol človek programátor, 3D umelec a scenárista v jednej osobe.
Nie je to príliš vysoká vstupná bariéra? A presne túto bariéru sa snažia odstrániť. Pointou je sprístupnenie tvorby pre každého. Open Human dáva tvorcom k dispozícii sadu nástrojov, a to zadarmo. Aké nástroje napríklad? Napríklad Creator Studio, čo je vlastne 3D editor priamo v prehľadáči. Poskytujú základné modely postav, na ktorých môžu stavať, a majú nástroje ako ZWrap, ktorý ti umožní vziať fotku tváre a relatívne jednoducho ju natiahnuť na pripravenú 3D kostru. Takže cieľom je, aby sa tvorca mohol sústrediť na kreativitu a nie na technické detaily? Presne. Snažia sa urobiť pre 3D postavy to, čo, povedzme, Shopify urobil pre e-shopy alebo YouTube pre video. Zobrať tú zložitú technickú časť na seba a nechať tvorcom len tú zábavnú prácu. A ako je to s peniazmi? Ten pomer 70-30 je dnes celkom štandard, ale stačí to na to, aby to prilákalo špičkových umelcov napríklad z herného priemyslu? To je dobrá otázka. Podľa tých zdrojov je kľúčom flexibilita. Tvorcovia si môžu sami nastaviť cenu, buď ako jednorázový nákup, alebo ako mesačné predplatné. Takže si môžem kúpiť digitálneho osobného trénera za 10 eur mesačné? Alebo historika špecializovaného na rímsku ríšu za jednorázový poplatok 50 eur. Tým sa otvára úplne nová sféra pre tzv. Creator economy, ktorá tu doteraz nebola. Nepredávaš len produkt, predávaš vzťah, interaktívnu bytosť. Dobre, takže tvorcovia dodávajú dušu a platforma poskytuje telo a nervový systém. A tu sa dostávame k tomu, čo robí samotný Open Human. Spomínali sme ten systém na generovanie pohybu, ten AI Motion Synthesis Engine, to je jedna časť, ale v materiáloch sa opakovane zdôrazňuje jedna funkcia ako absolútne kľúčová, ako killer feature. Áno, a to je synchronizácia kontextu. A tu sa dostávame k tej psychologickej bariére, ktorú súčasní asistenti nikdy neprekonali. Myslíš to, že si nič nepamätajú? Presne. Každá interakcia so Siri alebo Alexou je ako stretnúť známeho, ktorý má amnéziu. Musíš sa predstaviť a všetko vysvetľovať odznova. Je to len séria oddelených transakcií. A Open Human sa snaží túto digitálnu amnéziu odstrániť. Snažia sa premeniť transakciu na vzťah. Ako to presne funguje v praxi? Čo všetko sa synchronizuje? V podstate úplne všetko. A to v reálnom čase s odozvou pod 100 milisekúnd a to naprieč všetkými zariadeniami. Naozaj všetko? Kompletne. História konverzácie, naučené preferencie, aktuálna poloha a prostredie, či si doma, v aute alebo v práci, dokonca aj emočný stav a zadané úlohy. Predstav si to ako zdieľané vedomie, ktoré neustále beží na pozadí. A je dostupné na akomkoľvek zariadení, ku ktorému sa prihlásim? Presne tak. To je obrovský posun. Namiesto toho, aby som ja musela pamätať kontext a opakovať ho asistentovi, asistent si pamätá kontext za mňa. Áno. A to otvára dvere k proaktivite. Asistent ti môže navrhnúť veci na základe toho, čo ste riešili pred hodinou na úplne inom zariadení. Práve táto neprerušovaná pamäť je základom pre budovanie dôvery a pocitu, že interaguješ s niekým, kto ťa naozaj pozná. Aby to nebolo len teoretické, poďme si to ukázať na príklade. Materiály veľmi podrobne opisujú jeden deň s asistentkou, volá sa Emma. Skúsme si to prejsť. Jasné. Deň sa začína o 7 ráno. Používateľ stojí pred inteligentným zrkadlom v kúpeľni a na ňom sa objaví Emma. A hneď ho pozdraví a vypomenie mu stretnutie o 9. Už tu je to zaujímavé, tá interakcia nie je viazaná na telefón. Ale na objekt v domácnosti. Potom sa presunie do kuchyne k notebooku. Emma sa plynule objaví na jeho obrazovke a navrhne raňajky. Dobré ráno, ako vám môžem pomôcť odznova? Jednoducho pokračuje tam, kde v kúpeľni skončili. Presne. O 8 ráno sadá do auta. Emma sa okamžite objaví na displeji infotainmentu. A tu sa ukazuje tá sila kontextu. Vie, že používateľ šoféruje, takže prioritou sú informácie o doprave. Ale zároveň dokáže pokračovať v debate o nákupnom zozname, ktorú začali ráno. Áno. O 9:00 v kancelárii sa Emma zobrazí na monitore počítača a ukáže 3 hlavné úlohy na dnešný deň. Počas dňa sleduje ich plnenie. Potom príde obed, používateľ stojí na autobusovej zastávke, vytiahne telefón. A Emma je tam. Na základe polohy a znalosti jeho preferencií navrhne reštauráciu v okolí. Vie, že má ráda azijskú kuchyňu a tak mu povie. 200 metrov odtiaľto otvorili novú reštauráciu, má skvelé recenzie. Chceš tam navigovať? Je to proaktívne a personalizované. To je skvelé. Príbeh pokračuje večer o 6:00 v supermarkete.
Tu ma zaujal ten mechanizmus. Používateľ naskenuje QR kód na verejnom nákupnom kiosku. A na obrazovke sa objaví jeho EMA s jeho nákupným zoznamom. Počas nákupu odškrtáva položky. To je ukážka toho, ako sa osobný asistent môže dočasne a hlavne bezpečne objaviť aj na verejnom zariadení. A nakoniec o 8 večer doma EMA ho privítá na obrazovke smart televízora. A navrhne filmy na základe jeho nálady a toho, čo pozeral v minulosti. Takže za jeden deň bola tá istá EMA prítomná na viac ako 7 rôznych zariadeniach, od zrkadla cez auto až po verejný kiosk. Konverzácia plynule nadväzovala, prechod medzi zariadeniami bol okamžitý, to je naozaj ukážka tej všade prítomnosti. Áno, a v tom je tá hodnota. Koncept jeden asistent všade s tebou. V praxi. Vytvára to pocit kontinuity, ktorý je so súčasnými technológiami absolútne nedosiahnuteľný. Tá vízia jedného asistenta na všetkých zariadeniach ale znie takmer až, utopický. Máme tu predsa Apple, Google, Amazon. Každý si úzkostlivo stráži svoj ekosystém, svoje uzavreté záhrady. Naozaj tie zdroje vysvetľujú, ako by OpenHuman dokázal túto bariéru prekonať. Je to obrovská výzva, samozrejme, ale zdá sa, že ich stratégia je postavená na otvorenosti a poskytovaniu SDK, teda softwarových vývojových kitov, pre všetky mysliteľné platformy. Pre všetky? Hovorí sa o natívnej podpore pre iOS, Android, webové prehliabače, desktopy, ale aj pre IoT zariadenia ako chladničky a dokonca pre automobilové systémy. Cieľom je byť tak všade prítomný a jednoducho integrovateľný, že pre výrobcov hardvéru bude jednoduchšie pridať podporu pre OpenHuman, než vyvíjať vlastné, menej schopné riešenie. Takže sa nesnážia konkurovať Siri na iPhone, ale skôr ponúknuť vrstvu, ktorá beží nad všetkými týmito systémami a spája ich? Presne tak. A to nás privádza k ich dlhodobej vízii, ktorá je naozaj ambiciózna. V materiáloch sa píše, a teraz budem citovať, o 10 rokov ľudia nebudú interagovať s aplikáciami, ale s bytosťami. To je silné vyhlásenie. Ich cieľom je stať sa akýmsi operačným systémom pre tieto digitálne bytosti. Nejde im teda len o to, aby vylepšili súčasných asistentov. Ide im o kompletnú zmenu paradigmy v tom, ako interagujeme s technológiou. Keď si to teda zhrnieme, myšlienka App Storeu pre digitálnych ľudí je dnes konečne realizovateľná, pretože technológia vyriešila poslednú veľkú prekážku, to generovanie prirodzeného pohybu pomocou AI. Vlastne dala digitálnym ľuďom dušu? Áno. Ale tým skutočným prevratom, ktorý tento zážitok odlišuje od všetkého, čo poznáme, je tá plynulá, neprerušovaná synchronizácia pamäte a kontextu. To je ono. A to je to, čo mení sériu príkazov na skutočný vzťah. A to prináša jednu veľmi provokatívnu myšlienku na záver, nad ktorou sa oplatí zamyslieť. A to akú? Ak naši digitálni asistenti budú mať s nami nepretržitú zdieľanú pamäť počas celého nášho života, ako to zmení náš vzťah k vlastným spomienkám? Čo to znamená budovať si celoživotný vzťah s umelou inteligenciou, ktorá si pamätá každý náš rozhovor, každú našu preferenciu, možno dokonca lepšie a presnejšie než my sami? Kým sa táto bytosť po rokoch stane? Presne. Stane sa zrkadlom našej duše alebo jej kurátorom.